stáli, vieš? Hej, na 100%. Tak to je dobre. Petrik niečo chytil. Petrik chytil 3 aspoň také väčšie. Prasiatka. Aj čosi. Ako to už... V vodničke máme Sú čosi. zvyknutí, jak ohýbajú, kde sú to... Si to utrhne, alebo... Nie, počkaj, ja ho musím. Myslíš, že nechaj voľno Trošku nechal. Ale veď, ono zabere chvíľku, vieš, zabere, potom zase. Počítam tak 3x8 kiel. Padol. Tak 4. Zabralo, ale ušlo. Za chvíľočku budeš znova. Tu hore. Asi sa budete fotiť, chlapci. To je steo. To je kusak. No, približ mi ho. Daj by sa ti neodopol. Nedrží, dobre. No, chlapci, požičam vám na fotku. Ukáž sa. Dvihni ho nad hlavu. Krásny. Yes!